a dneska som tu ja z Shadow Fighter 2 a no teraz tu máme tutoriál. Dobre. Tu sa dáva útok a mám fight. Genji versus Shadow. No Shadow to sme asi my. To tak vyzerá. Bude Genji. My prehráme. Ja už viem ako to stavať komba, lebo som už párkrát hral na bratovom účte. No, alebo na kamarátoch účte, lebo oni to hral, môj kamarát to hrával. Ja som trošku slabý. Toto je trošku ťažké. No, vláda sa to ľahko, ak nechcete vedieť ten kombat ako toto bolo salto konkrétne. Ale proste beko. Salto. Bum. Hej. Nemám rád, že ja nemám tie útoky. No trošku je ťažšie akože tie útoky. Ale neviem. Je to dobrá hra, ale zabudol som jednu vec na začiatok. Dajte like a odber. Ideme ďalej. Nevadí. Nože. Lyžičky, vidličky a nože. My máme práve nože. To nie sú díky. Ale to asi budú díky. Toto som hral. Ja som to aj dokončil. Myslím, že ja som mal brata účet a ja som bol až na tom druhom, čo tam bol. To neviem. Poď. Teraz poď. No, presne na toto som chcel počkať určite. Tak toto bolo veľmi dobré. No, nevadí. Poď, my to ešte vyhráme. Ja hovorím, my to vyhráme. Poď, áno, ešte viac. Dobre som stal. Pozeril. Teraz som mu dal kolenu som mu dal. No, poď. No, jau. No to teraz ma porazí. To hra je tak spravená. Mám teraz ešte, ja nemám díky. On má nože. On má vidličky, lyžičky a nože. Ako takto pri BMX nie. My sme to vyhrali. Ja, my sme dobrí. Inak na Google Play na asi hociakom mobile sa dá Shadow Fighter 2 normálne stiahnuť. Čiže Act 1 Hero Robin. To bolo. Dobre, vyklikáme. Teraz rýchlo nech sa to načíta. No, teda, nech sa to downloadne. Toto bude sranda, ľudia. Toto bude veľmi veľká sranda. Lebo tam by mali byť slabší hráči. Lebo turnament je celkom slabý. No, dúfam,
že to vyhráme všetko. Ale tak, ako, kokos, neviem. Možno sa to dá stiahnuť na počítač. Uha, neviem vám povedať ľudia. Dobre, mám krivý. Toto mi je celkom jedno, ak sa pozerám na zbrane. Dobre, všetko toto sa dá normálne získať. Nie, katana sa nedá normálne získať. Katana sa platí. Toto sa platí a ešte tam budeme dostávať veci. Ale dobré, no. To je veľmi dobré. Poďme bojovať v turnamente. Mňa zaujíma, že ako to dopadne. Človek, ktorý sa volá opica, ide bojovať proti človekovi, ktorý sa volá tieň. To je veľmi, veľmi spravodlivý boj. Tieň nemôže robiť údery. To bol dobrý hit. On je opica, preto používa nohy. Jaj, on mi dal 2 hity nohami. On 3 hity nohami, ešte lepšie. Halo? Ja to musím vyhrať. Ja som tu na tomto videu, aby som vyhrával. Ja som na tomto kanále, aby som vyhrával. Nie na to, aby som prehrával. Takže musíme vyhrať. Nevedel som, z čoho mám natočiť video prvé. V prvom rade, dneska. A nebol som ani doma. Teda bol som doma. Nebol som doma. Nebol. Mal som prácu. Takže musíme na to ísť. Dobre. Počkaj, čo? To bude dobre. To bude dobre. Keď dáme dole a dvakrát hop. Dobre, to bude good. Čo je toto? Show. Ale to keď je... To sa automaticky kryje ten človek za mňa. Alebo ja. OK. Na to dávam turnament. Teda... No, hej, turnament, nie turnaj. Prečo som hovoril turnaj? No, tak musí sa to, samozrejme, do tej 14-ky, proste, ja neviem. Ale ideme. Rýchlo, načítaj sa. Z toho to bude séria, určite, 100%. No, 99% nie, no chápeme sa. Mňam. Pripravte sa na moje nové hlášky. Mňam. To bude moja nová hláška. Dobre, môžeme asi ísť, čo? Na fighting. Teraz za 90 coinov. Áno. No, Torn, to čo je za meno. Neviem, čo to znamená. Ale nikto nič. Nepočuli ste to, vôbec som nepovedal, že neviem, čo to znamená. No, jasno, ona ma trafila skôr. My sa trafili naraz. Netrhnám. No, to proste to musíte vedieť triky. No, on to proste kombatuje triky. Bum. To bol dobrý hit. Toto bol dobrý hit. Teraz je odbrojená. Čo je? Čo je? Haló? Čo bolo?
Bum, bum. Teraz dáme takýto hit. Teraz takto, bum. Nie. Presne do hrude. Presne do hrude. No a ešte do hlavy. A my tiež do hlavy sme to vrátili rúčkou. Dúfam, že nebude žltý dolár na tomto. Lebo, no, to nie je najlepší kamarát so mnou. Hlavne s tým, čo ja natáčam. Ja natáčam také bojové hry, sa dá povedať. To je veľmi zlé. No, jau. Ale dobre sme dali. Dobre. Toto bola veľká chyba. No, jasné. Ale teraz sme dali, sme vyhrali. Hard? Nevraj, ona je hard. No, neberte si z nej príklad. Lízať nože není dobrý nápad. No, lepšie. Mám, ale nie. Nezaujímavé to. Diesel, auto, importné. To je tam. Fight. Mne nedávajte do rúk hry. No jasný. Každý, kto tu je trošku dobrej jedna vec v tejto hre. No jasné, ona dáva taký damage. Ja, najlepší nápad je vždy si po-upgradeovať vaše zbranie. Lebo potom dobre, a teraz dobre. Dvakrát ten istý, ale potom sme dali inak. Ja nemám šancu vôbec. Au. Jasné. Bum. Sme. Teraz takto. Jej. No takto som nechcel. Au. To muselo boleť. Ale aj toto muselo boleť. Lebo to bolo do hlavy. Aj toto bolo do hlavy. Aj to muselo boleť. Určite. No, to nebolo, tak ja neviem. Jau. Drive. Presne toto som nechcel. Asi nech na to ide. Eventuálne šance, že to zostane ten PHK, ale nie je taká veľká šanca. No jasne. Ja nejako vyhajte ne. Si nemala horké. No tak. No. A nemusela, takže priznám sa, nemusela si to robiť. Jasné. Sme to prehrali. Nevadí. Možno to na budúce vyhráme. Aj to bolo by to dobré, ne? Bolo by to dobré. Ak chcete, aby táto séria pokračovala, môžete povedať. Asi bude yes. Jau. To je zlé. Dobre, musíme jednu hru vyhrať. Jednu. Zoberte mi, že teraz to vyhrám len za to, že som si upgradeoval svojho Shadowa. Jasné, že kvôli tomu. Jau.
Dal. Ale sme bez možného. Jasné. To je veľmi zlé. Sme prehrali. To nepokúsim. No jasné, to bol úplne zbytočný hit. Tuču. Ja som to dal. Dajte like a odber za to, že som to takto klačol. Možno bude vychádzať aj Brawl Stars. Neviem, ako chcete. Možno aj Fortnite, pretože nemám proti Fortnite nič. A môže aj Rocket League, za čo som ja, alebo mňa Rocket League strašne baví. A no ja. Ale to musíte napísať do komentárov, lebo v minulom videu nič v komentároch nebolo. Yes. Vyhrali sme 139. Poďme sem. Jaj. Rýchlo. Ideme. Teraz sme pekne na mizine. Lebo na zbraň, ktorú ja chcem dať, potrebujeme ja mám 21, čiže neviem, že iba 99. Ale ja by som si upgradeoval celkom toto, lebo to by sa vedelo upgradeovať, ale to má lepšiu silu, myslím, že to má väčšiu silu. Dáme si posledný zápas a posnažím sa kúpiť jednu vec a tá vec sa volá veci na ruky. Neviem, čo mám povedať. No jau. Dali mu. Jak je možné, že on dala rovnaký damage, jak my jemu? Že vyzerá rovnako, ale no, to bude asi náš brat. Takže my máme brnenie. Bum! A teraz sme mu dobre dali ako ľudia. Ľudia, napíšte do komentárov, ak budete chcieť, aby vyšlo video z Minecraftu, lebo Minecraft ma tiež teraz začal baviť. A aj mody, ja stiahnem nejaké, ale nejaké ľahké pre môj mobil, lebo neviem kedy budem mať môj setup nový, čo budem mať, lebo nie som najbohatší, preto nezarábam si najlepšie, a to si ani nezarábam z YouTube, čo by som chcel, len som není moc známy. Mám len 18 odberateľov. Ja chcem akože dať najviac, ako by som chcel dať ja, je 1000 odberateľov. Ale to asi nedáme. Takže chcem dať 100 a potom chcem si dať väčšie ciele. Takže no, ďalej hre. No, akože celkom to nedáva. Počkaj, ja sa chcem, áno, prehoď ma, lebo ja som chcel spraviť toto. No tak my to ešte prehráme, no. To som dal dobrý hit.
Dobre, milí ľudia. No tak jasné, máme na to. Yes. Áno, už máme novú zbraň, Bang. Áno. Ukážeme si niečo. Aké sú útoky, lebo na každom sú iné útoky. Máme je dobrý útok. Teraz máme lepšie útoky, jak na tej s normálnymi rukami. A tu vás je menšia šanca obrať, takže o to. Môžu vás odzbrojiť a s týmto vás len tak ľahko neodzbroja. Dobre. Tak, čaute ľudia. Nezabudnite dať odber, napísať do komentárov a čauky, ňauky.